Na našej ceste za pánom kardinálom Meissnerom sme sa zastavili vo Frankfurte, a to z jedného dôvodu, lebo tu pokračuje vo svojich štúdiách dôstojný pán Peter Nákačka, náš milý spolubrat, ktorý nám vo farnosti veľmi účinne vypomáhal. Udržujeme kontakty a teraz prišla vhodná príležitosť, tak sme ho navštívili. Strávili sme spolu pár hodín a bolo to veľmi obohacujúce. Prosím ťa, Peter, najprv sa predstav, kedy si sem prišiel, čo študuješ a podobne. Tak teda ďakujem v prvom rade za návštevu. Vždy tak poteší človeka, keď takto s nami príde. Som tu vlastne od septembra. No a najprv som ešte navštevoval jazykový kurz z nemčiny, lebo to je dosť taký pomerne náročný jazyk. No a semestr nám začína vlastne až v októbri, v polovici októbra. Tak teraz už prebiehajú prednášky, že to je také ako škola dosť tvrdá, ťažká, ale zase celkom zaujímavé, také iný systém zase ako na Slovensku, čiže nejaká nová skúsenosť. Cez víkend pomáham v jednej farnosti, je tu Slovenská katolícka misia, tak občas mám aj pre nich sväté omše. Bývajú sväté omše pre rodiny, vždy teda raz do mesiaca v nedeľu, pre slovenské rodiny s deťmi. Tak to je také milé, lebo tie vzťahy sú také hlbšie tým, že tých ľudí je menej, tak je to také rodinné. Takže to je taká chvíľa, kedy som opäť ako trošku doma. No a... Máš možnosť načrieť do pastorácie tunajšej, ktorá je určite iná ako v našich podmienkach, v ktorých sme my boli vychovaní a pôsobíme. Skús pár slov ten rozdiel medzi pastoračnými podmienkami, ktoré sú v rodisku u nás a tu v Nemecku a konkrétne v tejto oblasti Frankfurtu. Tu možno by som povedala taká náročnejšia pastorácia, nakoľko je jednak málo kňazov, tak hodne musia laici pomáhať, lebo napríklad je tu 300 farností v diecéze Limburg, kde patrí aj Frankfurt, no a kňazov je okolo 50 alebo 60, takže ich pomerne málo, nedostatok je tu kňazov. Ďalšia je taká možno oproti nám taká osobitosť, že je tu veľmi veľa iných kultúr, veľa moslimov, potom veľa teda evanielikov, iných náboženstiev, takže je dôležité je taký medzináboženský dialog, čo možno u nás až také nie je. Takže to sú také výzvy tu. Ešte keby si mohol jednou vetou, predsa len ľudí by možno zaujímalo, tých, čo ťa poznajú, že na čo sa zameriavaš vo svojom štúdiu, čo ťa najviac zaujalo a teda čo, povedal by som, je tvojou prioritou štúdijnou. Takže najviac sa zameriavam na teda pastorálnu teológiu, a to hlavne pastorálnu teológiu mládeže a tiež biblickú pastoráciu alebo biblický apoštolát. Takže skôr to hľadám, že ako dnešnému mladému človeku zrozumiteľným spôsobom ohlásiť Božie slovo, ktoré veľmi potrebuje, tak sú celkom zaujímavé k tomu štúdii a také užitočné. Už sa tešíme, keď prídeš cez Vianoce nás pozrieť, že čo nám povieš o tejto svojej novej skúsenosti. No, my máme cestu ďalej, tak prajeme ti veľa milostí, požehnaný advent a tešíme sa, že prídeš aspoň na chvíľku cez Vianoce, že sa znova stretneme a keby si chcel, môžeš svojim priateľom, našim farníkom ešte pár slov na záver k sviatkom. Tak vám prajem teda všetkým požehnané Vianoce a teším sa na najbližšie stretnutie. Nech sa darí. Ďakujeme ti veľmi pekne.